Áno, vojsko. Takže, Ahoj, Misi. Ahoj, Misi. je svetlý deň, svetlo, poloha. Ahoj, Misi. To má mebe, to je pizdo to. Ako sa máš? Si dobre sa mám. Ahoj, Misi, vybačíš mi Počuj, cici. dneska som bola na A ty mi vybačíš cici? Chod do prdele. Pozerám. A ty Úplný chlomák. Dneska som bola na diskoteke, počúvaj ma som zle gáčky, no to bolo strašné. Dominika, ja som mala zle gáčky. Ja som mal zle gáčky. Mala zle gáčky. To bolo strašné, ja som mala tangačala zle gáčky. Čo to bolo? To bolo strašný trápa. Proste on ma chcel vyzvedať. Ja som to nevyzvedal. On ma vôbec počúvaj, ja som mala zle gáčky, no to bolo strašné, no strašné. Opäť mi trasí srdce, hej. Vieb koňa. To bolo strašné. Jedu na koni. Stop. Jedu na koni. Ježišmária. Jedu na koni. Jedu na koni. Jedu na koni. Počkaj, nechaj to pustené, Zlatko, ja ti to pustím. A ty si to nehovoril. Počkaj, no Zlatko. No ne. Zlatko, ideme. Jedu na koni. A ideme, babi. A ideme. Jedu na koni. Ježišmária. No si, a toto hrali si a ja som mala zle gáčky. Traktor ide. Zle gáčky som mala, počuť. Traktor. Zle gáčky som mala, ty si vieš, čo to bolo? Ty si povedz mi niečo na to. No ne. Čo mám robiť, Cici? No ne. Ty si počúvaj, ja som vôbec nevedela, čo mám robiť. Ježiši, mala si mi doprať, no nič ťa odstrinúť si to. Ja viem, ale nemala som nožničky, Mici, chápeš? Máš to rozsrať. Mici, pomôž mi, ja neviem, čo mám robiť, mám ísť domov a vrátiť sa naspäť. A čo keď tam nebude? Žiadne gáčky. No poďme, ja ti vyzvem a Mám si ísť rovno dole? Áno. Áno? Áno. A myslíš, že to pomôže? No neviem. Ježiš, to by bol super. A mám si niekedy podprstenku, alebo tu mám na dole? Tu sa dole. Dole Pôjdeme si? do postele. Ale Mici, ty si dievča, nevidíš, že nemáš cici? A ty si, ďalej lesbičky cici. Mici, ale ja ty chcem prvou cici. cici. Mici, ale ja chcem cici. Jedu na koni. Ja chcem cici, cici, no ktorá krvá nemôžem na prvou čom dopredu. skákať, víš, jedu na koni. A ne, jedu na šušulky. Cici, ja to načo s nami. Mici, ale ty nemáš cici a mne to vadí. Jak sa to volá? Čakaj, slíš? Bože, ale ja nechcem slížiť. Nechápeš, Cici, že ja chcem cici? Ja chcem veľké cici. Také cici chcem. Ríšo, to Cici, čo Mici. robíš? Pozrieš sa mi na prst. To je Mici. Mici. Prestaň. Nerob, ja mám na jej nose prst. Micuška, ty prestaň. Hýb so mnou, jak ja sa budem hýbať. Micuška. Ja ťa idem za nos. No, poď za nos ťa hýbem. Poď, tam poď. Ne oči, celý. A Mici, Poď počúvaj ma, naspäť poď. Počúvaj, ja som nemala nohavičky, dala som si ich dole. No to bol trápas, jak hovod. To bol trápas, lebo on mal chlpatú cici. Mici, to bolo strašné, on mal chlpatú cici. A ty už prestaň si prstom, on mal chlpatú cici, no vieš, čo to bolo? To bolo strašné. Ženská prdelka. Lenže on mal chlpatú a keby len tam, on mal aj na zadku a stehno. No to nehovorím. Že mi vojecko to trápi. Prestaň. To som do postele. Kašleš? Stop. Dobre, ne, na teba, na Ríša je záber. Ticho, Ríšo. Poď, hýbem ťa za vlasy teraz, poď. Hej, počkaj, nerob, ja mu chytím hlavu, nerob, Ríšo, poď. Aj tak sa hýbeš. No, na mne druhá ruka sa hýbe. Nerob mi. Dominika, ty si dobre grgala. Ja nie. Fuj, ty prasa, ukáž, čo si grgalo. Zuby? Ukáž, Riť. Otvoriť. Otvoriť. Počkaj, to A má niekto sa tu hára. Že, Ríšo? Zdvihni nohu, nech sa pade nespraví. Ježiši. Počkaj, otvorím ťa. Ríšo, počkaj, povedz kedy. Teraz. Ale ne, kedy ťa... Stlač to už. Ríšo, ne, ja ho pýtam, kedy ho mám otvoriť. 3, 2, 1, teraz. Nech to povie on. Povedz to. Ja. Takže kedy? Ja. 3, ja? Ja. Ja. Ja.
Nebeha. Aha. Nahúč. Povedz teraz. Aha. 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 On má Nebeha. Nebeha. Teraz. Dobre, Rišo, 3. Čo ja sa obesím. Takto. Rišo, fotogen. Autogen, 3, 4.